moje meno je Sima a vítajte pri ďalšom videu. Dnes to je video to alebo to. Mám tu otázky pripravené, je 10 a na začiatku sa vám chcem ospravedlniť za to, že neboli to tak dlho videa, pretože nechcel som mi točiť a nevidela som aké, tak teraz ma napadlo toto video, tak dúfam, že sa vám to bude páčiť. Prvá otázka je Lenovo alebo HP. Lenovo, pretože mám Lenovo notebook a veľmi sa mi páči a nechcem ho vymeniť za inú značku, jedine za Apple MacBook. No, tak nejak. Ďalšia, Gogo alebo Gamer. To je už tak nerozhodne, pretože ja mám rada aj Gamera, aj Goga takisto. Ale asi Goga. Pretože to aj vidíme a Gamera nevidíme. Minecraft alebo GTA. Pre mňa je GTA väčšia srdcovka, pretože mám GTA San Andreas do notebooku, potom mám GTA San Andreas na Playko, potom mám zase Vice City Stories na Playko a ešte mám jedno, to neviem, jak sa volá. Takže asi to GTA. Pes alebo mačka. Pre mňa je to pes, mačky mám rada, ale mám radšej psov. Čierna alebo biela. Čierna, ale najradšej mám zelenú, ale čiernu tu mám a bielu, tak som si vybrala čiernu, pretože tá je u mňa na druhom mieste. Biela je až na treťom. Leto alebo zima? To neviem, pretože teraz je zima a došla som vonku celá červená, preto mám aj sveter Mr. Cool, ale keby nie je zima, tak je zase leto a zase sa sťažujem, že je moc teplo, keď je zima, tak sa sťažujem, že je moc zima, tak ja neviem. Toto bude asi podľa mňa to leto, lebo sú letné prázdniny. Zelenina alebo ovocie? Ovocie, pretože zeleninu moc no mám rada, ale ovocie je sladké a dajú sa s neho robiť rôzne veci, jedla, tak nejak tak. Ďalšie je markíza alebo jojka. Pre mňa je to markíza, pretože na markíze chodí horná vlna, čarčov a Credence, potom ešte tam chodí Hviezdna party, Tvoja tvár nepovedome tam chodila, teraz nechodí, ale to ma tak viacej bavilo, lebo na jojke nič moc také dobre nechodí. Predposledná otázka, Instagram alebo Facebook. Pre mňa je to Instagram, na Instagrame som častejšie. Facebook som mala radšej, dokedy som nemala Instagram, ale Facebook ma už moc nebaví. Ani na ňo už tak často nechodím, čiže asi ten Instagram. Telka alebo notebook. Pre mňa je to asi telka, pretože väčšiu časť trávim pri telke, než pri notebooku, pretože mňa asi baví pozerať sa na telku a nič nerobiť, nepísať, než písať na notebooku, vyhľadávať somariny a potom sa to zastaví, skočí na tam zase nejaká hlúposť, nejaká hlúpa tabuľka a nie je to dobré, mne sa to nepáči, pretože ja mám program jeden a tam mi stále skáču tabuľky toho. A keď kúkam video, mám ho na celú obrazovku, dám to skončiť video, zmenším tú obrazovku a potom tam mám 1 500 000 tých tabuliek a nebaví ma to. Dobre, tak to je bolo všetko z tohoto videa. Ak sa video páčilo, nezabudnite dať like. Ak nie, tak nehačte tam dislike, radšej si kúknite iné video moje. A zatiaľ čaute. BAM!